Prečo pomáhate toľko rokov? Prečo ste vždy s nami? Preto, lebo je to najušľachtilejšia akcia v televízii. Som zaviazaný k tejto akcii, pretože chcem skutočne pomáhať. Úloha herca je to, aby humanizoval ľudí. To znamená, že musíme mať najväčšiu starostlivosť o deti. Tam, kde nie je starostlivosť o deti, tak tam to pláve, tam sa to rozkladá. A ten, ktorý by o tom pochyboval, tak musí dôjsť k presvedčeniu, že o deti sa musíme starať, aby sme mohli pokračovať ďalej.